vyjebanec, ja ti to do papule Ale poviem. to je tvoj problém, ostatní, že si ja ti do minulosť papule pripúšťaš poviem. v prítomnom čase, to je tvoj problém, nie môj. Ja mám svedomie čisté. To, Daj že niekto Lenine decka kopíruje... odtiaľ dole. No daj mi Nech je dôkaz, Lena že som za hociaká tým do... účtom. Nechodí do detí, nechodí do detí. Dobre, Keď chceš Lenu vystavovať, ty Lena kripel, Baranová, tak si ju ticho vystavuj, teraz. nám dospelým Lena to nerobí Baranová, nič. Ale prosím deti ťa, z toho vynechaj. Daj to na policiu. Má so mnou, dala si na mňa trestné oznámenie, daj to na policiu, to, čo neskrotná hovorí. Presne, Kris, Nech to presne. rieši, Vidíš, nech aj to táto rieši Kris od teba polícia. odišla. Prečo Kris od teba odišla? Lebo zistila, že si vyjebanec, že ideš do detí a robíš zlobu. Ty vyjebanec, kurvený, nakazený. On si myslí, že čo ty pôjdeš stále do detí? Chod už do piči, tam sa venuj 7 ľuďom na streamoch a nerob zloby. On si myslí, že ešte budeš klamať stále do očí, čo to vyjebať môže s druhými, nie som ňou, ja ťa poznám ako vlastnú dlaň. Prečo nemá zapnutú už kameru? Však Ukáž, môžem ako zapnúť. klameš, ty kripel. No pozrite, jak sa smeje na silu. To na silu sa smeješ, mňa nerozčulíš, lebo Diana má pravdu. Tak. Fuj na Musím teba, si že ideš objednať do taxík. Tam si ísť do tej vyjebanej Kariny, nech ti skape ten pes pojebaný. Ty skurvisi, to má zeleniného decko. Nech je Lena hociaká. To by som Hoci už- do Leny, ale nie do jej detí. Trošku Diana, ukludnil. Pokoj deťom už, ty Diana, kripela. Martinine počuješ? deti ti čo urobili? Diana, Zdechli nám Teraz Martinine deti, počúvaj. čo ti Ty si urobili? povedala Karinke, aby zdochla. Tvoj A nech Adam zdochne, pred 103 nech ľuďmi, zdochne Karina, v koho sekunde, zaujíma Karina? nech Že to dostane je vyjebaný rakovinu, pes, ktorý trošku od chvíľu tu- dostane rakovinu tvoj a Adam, skape ti, ty skurvený, zdechlina. vyjebaný Adamko. Ona skape Karina, Nech mu chápeš? dožereš hovienka Vyjebanec, dneska svojmu ti dám aj dieťaťu. Karinu na Budeš kríž. blízko, Chápeš? Jeko. Karinu ti dám dneska na kríž. Už má rakovinu. Dneska ti dám Karinu na kríž, chápeš? Áno, Adama Chápeš, daj dneska na ju budeš kríž. mať. Adama daj na kríž. Neurazí Svojho si na, Adama daj vidíte? na kríž. A tu máte hneď ako áno, preklinať, áno, vidíte? lebo ty Presne začínaš. si urobil to, čo som chcela. Presne, začínaš. tuto máte, Adam, kto vám sekunde, vystavuje nech deti. dostane Áno, teraz rakovinu. sa priznal do Jedine preklínať deti. rakovina pre Adama, To rakovina dáva pre na kríž. Čo Adama, máš už rakovina nervy? pre Čo Adama. máš už nervy? vidíte to, Rakovina vidíte pre to? Adama, zaviebaného. Poď. Ty len preklínaš deti, nič iné nerobíš a dávaš ich na kríž. Pozri, No, myslíš si, že mňa ty rozčulíš? Vypadni si dať tabletky, ty žebrak jeden vyjebaný. Vypadni znova na psychiatriu. Aha. Daj ho dole a Adam, ty na čo ho tu zdохne, máš? sekunde, Však toto To je je na zverba. psychiatriu. To je na psychiatriu. Tento, aspoň Áno, nie na vidíte, psychiatriu, toto je zrele na Vidíte, psychiatriu. ako sa- Počúvaj, chová. aké požiš, také vrať. Jaké, Mala ale si mňa ísť ty do Kary. neurazí, že mi pôjdeš do syna, chápeš Tak to, potom lebo ty nechoď. si chorá hlava. No vidíš, ale Ty na si čo chorý ideš do Kary? človek. Dobre, ale sa Ty ťa si, ale pýtam, čo ti Karina ma urobila nezaujíma, to je Karinka? vyjebaný pes, No, chápeš? ani mňa To je nezaujíma len vyjebaný pojebaný Adam. pes. Vyjebané A hovno, presne čo sa ti vyšlo z ukázalo, ryti. kto vám vystavil deti, tuto to Hovno ti máte. vyšlo z ryti. Si len Hovno ti vyšlo pojebaný z ryti. pes. Hovno si len ti vyšlo z pojebaný ryti, ty pes a cigánka to je len vyjebaná, pes proste, skurvená. ktorý patrí do Zdegešovaná, pudy, špinavá, chápeš? smradľavá Len cigánka, do pudy rakovina patrí ti do tvoja Karina hlavy. skurvená, nech ti scípne. Chápeš, No, nech a ju tebe rady nechytne chytia. v sekunde Tvojho teraz vyjebaného Adam tam, kde psa, je. nech ti zdochne. Nech sa v živote Nech zhorí nikdy pekle, nevysere ako aj ty Adam. za deti. Adam, nech Chápeš, si zožere tvoje hovná, mne zasrata, bude dieťa viac zasmradľava. No ako poď. tvoja vyjebaná Karina, Poď. ktorá žere Tvoj červy. vyjebaný To Adam. červy ju Poď. žerú. Tak, tvoj Chápeš, vyjebaný už Adam, červy žerú. ktorého červy Už žerú. zdochyne, už sa jej točia. Áno, zdochyna ti Čo Adam. sú to vyjaznuť, Hovoríš jak sa to dobre. volá po slovensky? Čreva. No, Áno, ešte čreva chceš mu niečo. krúti, preto sa nevie Ešte vysrať. chceš niečo, ty buzerant vyjebaný. Už si komu dá Pozerám to je zadku, tvoj ty Adam, pedofil. pozerám si lačie Prečo nepovieš ľuďom, že ešte aj fajčíš kokotým neplnoletým, ha? Hej, to hovoríš Ty o svojom kokot jeden. synovi, o Adamovi, čo ti Nie, vyšlo z môj ryti. není syn, pedofil, to Odkázanovi, dieťatko krásne, úžasné, odkázanému má na to, milujúcu aby si rodinu. Ešte lízal niečo svoju chceš povedať, mňa piču, ty tvoj zadok neurazíš. a tvojho Už to potra pochop, piču. ty žebrak jeden vyjebaný, zdechliaty. Žobrak Nech ti je tá Karina Adam. sa ti vytočí. Nech sa ti páči, skape tá nech sa ti Karina, vypočí to je a nech ti pes. skape A ľudská Adam. bytosť nám hádam bude Mene viacej Otca i Syna ako i tvoj Ducha i skurvený Svätého. pes. To je Mene len vyjebaný Otca, pes, Adam ktorý nám patrí do zomrel, búdy. rakovina ho Trošku sa zažala. ukludni. Rakovina do tvojho psa vyjebaného, nech ti skape tá Karina. Nech ti umre. A ja som Amen, zvedavá, Adama, keď na budúci týždeň pôjdem do vyjebanie, Bratislavy, tam či budeš zomrel. takýto
frajer, dobre? Ja som A zvedavá, dosť. či budeš frajer. Ďakujem, Infinity. Či budeš frajer, keď ja pôjdem na budúci týždeň do Bratislavy, dobre? Stále je to Ahoj, len babuška, vyjebaný ako sa pes. máš? Ja to budem Ahojky. hovoriť stále. No pozri sa, čo tu je za cirkus. Ja neviem. Ja som sa ešte len prihlásil. Ako sa máš, babina? Dom ju túto pani. Infinity. Strašné. Čau, Infi. Čo? Čau, Infi. Ahojte. Dom tu pani, nech ich nepočujeme. Ahoj, Infi. Čo? Ľudia, prosím vás, všetci bloknite tento účet Pravda o Bere. Ja som chcela len Ďakujem, povedať, Infinity. povedať No ľudia, toľko, počkaj, že... ja chcem ešte niečo Bere. Vidíte, stačí tomuto buzerantovi, Kripelovi ísť do psa a on vám hneď ide do detí. Takže tuto ste mohli vidieť, kto vám deti vystavuje. Lebo som chcela len nezvláda povedať- kritiku. Ja som chcela len povedať toľko, že teraz ste videli Jeffovú pravú tvár, keď proste ho Presne, vyvedete mimo presne. komfortnú zónu. Proste ste počuli, že on Toto nemá je on. právo proste, akože toto, čo tu predvedol za mňa, toto normálne fakt zobrazovo zvieracej kazajka odnes na psychiatriu. Jako môžete mať hoci kto s dospelým človekom problém, ale toto bolo absolútne cez čáru. Ako mne z toho, ako s takým... Nezvláda ma. Zlobu a s takým, čo, ako to povedal na jeho syna, hoci No. mohol by Diane hoci čo povedať, ale toto, že ako ja, ani nejde mi to z huby toto, a len chcem povedať pravde túto, že čo tu píše, pravda, poviem ti jednu vec, mňa ty nevyvede z nejakej komfortnej zóny, chcem mať, tež by som chcela mať dlhý život na TikToku, Ale a to je len pestý poviem ti Kripel. jednu vec, kľudne prídi na môj stream, môžeme sa povyprávať, ja by som rada vedela, kto za týmto účtom je a že ma chce nejako skompromitovať, nemáš čím, ja sa tu nebojím, takže kľudne píš ďalej, navyšuj algoritmus a ako za mňa, len hovorím, teraz ste presne vedeli aj tú pohrebnú pesničku, čo spieval, však to je všetko z toho, kde boli To tu on veci. len také, ja vám preto hovorím, že toto, čo si aj Lena myslela, že ja som to pohrebníctvo, nie, ja takéto špinavstva nerobím. Nech sme len na minulosti mali, čo sme mali, bohužiaľ tiež to tam urobili fejky. My sme mali vadenicu, začali mi na syna nadávať. Áno, ja to tu aj poviem verejne. Ja som ti bohužiaľ išla do dcery tak, ako som ti išla. Proste som si bránila tiež moje dieťa. Verejne som sa ospravedlnila, ale takéto by som v živote neurobila. Dať ti dieťa na kríž, toto fuj, alebo urobiť pohreb, toto nie, toto ja nerobím. Toto by som si v živote k tebe nedovolila. Nikdy. A raz som ti to len povedala na dieťa a bohužiaľ sa toho chytili fejkači a ja si tiež myslím, že to bol aj Teddy Kripel a ty si stále verila fejkom. Raz som bohužiaľ ti išla do dcery, raz. A viac som si to nedovolila. A bolo mi z toho nagrc. To mi môžeš veriť a som grcať išla. Ale som si tiež bránila moje dieťa. Zobrala, prečo nie? Zobrala, veď teraz to hovorím. Ale ja hovorím, Daddy. Bohužiaľ, ale urobili to fejkači, teraz vám to vysvetľujem. Proste to presne tak sedelo. Chápeš? Preto som sa potom Lene aj verejne ospravedlnila. A bolo mi z toho nagrc. A ja som povedala, už v živote nikomu do dieťaťka nepôjdem. Pravda obere, kebyže ma takto poznáš a chceš šíriť pravdu, tak ja mám len jedno dieťa, ja nemám viacej detí. Takže tak. A tu sa znova o fejkači, áno, ale nikdy Lenka nepodala nič o tvojom chlapcovi. A ešte raz sa ti Lena tu ospravedlňujem. Prepáč mi za tvoju dcerku, čo som podala, keď ti bola v bruchu, proste to robili nervy a viem, že sa také nemá robiť, keď človek má nervy, ale proste viete všetci, aká som ja na môjho syna, tak ako každá správna matka. Ako každá mama na svoje dieťa No, na jednu stranu. proste ja som sa len bránila. Znova sa ospravedlňujem, ale proste to robili nervy a viac som si to už nikdy v živote nedovolila a to ti prisahám na môjho syna. To tiež tam potom robili fejkači, že ja to robím ako kokotiny. Nie, nerobila som to už. Ani to nebudem, ja toto proste neuznávam. My si nadávajme, preklinajme sa, špiňme sa, ja neviem čo, vysmievajte mi ruku, mňa toto neurazí. Ale do syna mi prosím nikto nechoďte. Od Jeffa a Jabra a chod do piči, ty zoofil pojebaný, však ty si na Karim povedal, že nastávajúca chod do piči, to je pes, to je zviera. To je zviera, ty vyjebanec.
Nemáš prečo mi dávať klobúk dole, ja už som toto urobila aj na mojom streame, že som sa jej ospravedlnila. Pozor.